předvede, jak se sadí na bošáci tady ty tradiční ovocné stromy. Tak sme veľmi radi, že vám to on prišiel ukázať, lebo je to najväčší odborník, dá sa povedať, na tradičné stromy. Takže všímejte si, jste tady z dědiny, z okolních vesnic, takže se dívejte, co tady zasadím. V ruke nedržím taký hociaký strom. Nie je to hociaký strom, ale je to hruška, ktorá má krásny názov a volá sa, že jahodnátka. Má nádherný názov, jahodový, a ona naozaj má jahodovú chuť. Takzvaný koláč si takto plitko odstránime. Na tí komórky sa pozrieme. Tak poďme, ideme zasypávať. Poďte, decka!